počula niekoľko rokov sa zapája z tenárskej triedy, pani učiteľky z tenárčky so svojimi radovestiami, sa zapájajú do nádhernej súťaže, ktorá má názov Slávnik Slovenska. Pre mnohými rokmi, 21. neviem, aký je ročník, už mohol byť tento rok, to založil pán Peter Dvorský, ktorý bol garantom na začiatku a možno, že stále sa zúčastnil nejakých vyšších zbor. A je to veľmi pekné, pretože skutočne sa zabúda na našu ľudovú hudbu, zabúda sa na ľudové piesne aj v rodinách, žiaľ, aj v školách, aj v škôlkach. Troška to padlo do úzadia a vďaka tomu, že táto súťaž je, tak aj na školách, aj základných umeleckých, sa pani učiteľky, pani učiteľia venujú ľudovej piesni troška na inej úrovni, lebo deti musia súťažiť. A práve tieto súťaže sa zúčastnila Lucia Ondrušová, ktorá pracuje pod vedením pani učiteľky Pápoličovej a na okresnom pole v druhej kategórii obsadila tretie miesto, za čo jej ďakujem a blahoželáme. A práve s pánom spoluúčinkujúcim Milanom Budkom, ktorý nám bude dať na cymbale, nám predvedol ľudové piesne, ktoré spievala v Skalici na okresnom kole. Sú to Šípová rúžička a Keď sa vyšlo.